Tento podcast alebo séria podcastov bude trošku iná ako predchádzajúce, nebudú to rozhovory, ale chcem vám predstaviť taký zaujímavý koncept, ktorý sa volá antifragilita, a chcem vám predstaviť tento koncept v porovnaní centralizovaných a decentralizovaných riešení a taktiež vám chcem predstaviť tzv. Barbell stratégiu, ktorú používam jednak na investície, ale dá sa používať aj na všeličo iné. A ak ste sa teraz totálne stratili, tak vám chcem len povedať, že jedná sa síce o teoretické koncepty, ale tieto teoretické koncepty majú veľmi praktické využitie v živote a podľa mňa je veľmi dôležité a zaujímavé sa pozerať na svet okolo nás a hľadať také nejaké základné vlastnosti objektov alebo procesov alebo stratégií okolo nás, aby sme vedeli vybrať správne, aby sme sa sústredili na to, čo je dôležité, aby sme vedeli, čo funguje a čo nefunguje. A na to sú teda rôzne nejaké miery a podobne. A začníme témou centralizácia, decentralizácie. A popri tejto téme sa pokúsim vysvetliť koncept Nassima Nicholasa Taleba a tým je antifragilita. Takže, väčšinou keď sa pozeráme na nejaké riešenie, tak veľmi často sa používa tzv. Cost-benefit analýza alebo CBAčka. Veľmi často tento termín alebo túto analýzu používajú vlády, keď chcú vyhodnotiť, že či je nejaké riešenie dobré alebo zlé, alebo či sa do neho oplatí ísť alebo nie. A je to v podstate veľmi jednoduchá analýza, ktorá sa udeje v Exceli, deje sa tam veľmi veľa hádaní čísel. To znamená, že kritici tohto typu analýzy hovoria, že v zásade, keď potrebujete dostať kladné číslo, tak správnym hádaním parametrov to kladné číslo dostanete. Ale moja kritika bude trošku iná. No, takže poďme sa pozrieť na jeden zo spôsobov, ako sa robí. V zásade máme nejaké riešenie, ktoré má priniesť nejaké benefity, nejaké príjmy, ktoré sú vyčíslené väčšinou v peniazoch. A na druhej strane niečo stojí a má nejaké náklady a nejaké rizika. Čiže jednoduchá cost-benefit analýza je o tom, že sčítame všetky benefity alebo príjmy, odčítame všetky náklady a dostaneme nejaké číslo a teda po skončení projektu by sme mali očakávať, že projekt má daný benefit alebo je v strate alebo sa pohybuje teda niekde v tomto rozmedzi, ktoré si nejakým spôsobom určíme. A vo väčšine prípadov nás zaujíma znamienko. To znamená, že keď benefity prevážia náklady, tak CBAčka vyjde kladne. To znamená, že ak je to teda nejaký vládny program, alebo štátny program, tak si teda ten štát povie, že super, ideme do toho, pretože benefity prevážia náklady. Táto analýza má viacero problémov. V prvom rade benefity aj náklady odhadujeme, pretože nastávajú s nejakou pravdepodobnosťou. Benefity získame iba vtedy, keď sa projekt podarí. A on sa podarí s nejakou pravdepodobnosťou, ktorú sa snažíme odhadnúť. Čiže jedna z možností je, že prenásobíme všetky benefity a všetky náklady pravdepodobnosťami, s akými nastanú. Je napríklad veľmi vysoká šanca, že spravíme projekt, ale tento projekt nikoho nezaujíma a nikto ho nebude používať. Čiže čakali sme, že budeme mať 1 000 000 používateľov, ale v skutočnosti to bude používať iba 1 000 ľudí.
A toto riziko sa podľa ľudí, ktorí robia cost-benefit analýzy, dá nejakým spôsobom odhadnúť a tie benefity sa teda dajú ováhovať rizikom, že rizikom toho, že či to bude používať dostatočný počet ľudí. Ja osobne si nemyslím, že tie rizika sa dajú takto dobre odhadnúť. Myslím si, že pravdepodobnosti si väčšina ľudí, ktorí robia analýzy, do veľkej miery cucajú z prsta. Čiže ak chcem dosiahnuť kladné znamienko a chcem, aby ten projekt bol zrealizovaný, tak predpokladám, že pravdepodobnosť úspechu nebude 55%, ale 65%, a omáčku k tomu, že prečo to tak je, dokážem vymyslieť veľmi jednoducho. A to riziko sa odhaduje veľmi ťažko a aj malé zmeny dokážu zmeniť to znamienko. Čiže môže sa stať, že CBAčka, tá cost-benefit analýza mi vyšla veľmi dobre, kladne, a v skutočnosti malý rozdiel alebo malá chyba v odhadnutí rizika spôsobila to, že v skutočnosti to tak nebude. To však nie je jediný problém. Teraz predpokladajme, že by sme vedeli úplne presne odhadnúť všetky benefity a všetky náklady. V takom prípade je tu ešte jeden problém, že pri cost-benefit analýze je úplne jedno, v akom poradí sčítame a odčítame benefity a náklady. Je to jedno, pretože 1 plus 2 je to isté ako 2 plus 1. A v realite to však nie je jedno, pretože v realite sa nám stane to, že ak náklady prídu skôr ako benefity, tak celý projekt môže skrachovať skôr ako tie benefity budeme môcť získať alebo zarobiť. Čiže môže sa nám veľmi jednoducho stať to, že nám na začiatku príde na miesto 1 milióna užívateľov 1 000 užívateľov a navyše ten systém má bezpečnostnú dieru, niekto ho hackne, získa z neho osobné údaje a už to nikdy nikto nebude chcieť používať. Toto riziko tam málo kedy niekto započíta a je podstatné, že kedy nastane. Môže sa nám stať opačná vec, a to je, že najprv príde 1 milión užívateľov a potom odtiaľ uniknú osobné údaje. Teraz je otázka, že či to je dobré alebo zlé. To teda je otázka na diskusiu, ale je možné, že ten projekt na seba nejakým spôsobom zarobil, ušetril peniaze alebo niečo dosiahol, ale aj napriek tomu je neúspešný. A to, že kedy tieto udalosti nastanú, úplne ovlivní ten výsledok. Čiže v tom prvom prípade projekt skrachuje ešte skôr, ako sa stihne vrátiť jeho náklad. V druhom prípade možno skrachuje neskôr, ale nie je to až také zlé. Čiže je podstatné, v akom poradí nastanú jednotlivé udalosti. Iný príklad, ako je možné si toto uvedomiť, je, že idem do kasína, mám 100 euro a mám 51% pravdepodobnosť, že vyhrám dvojnásobok a 49% pravdepodobnosť, že prehrám všetko. A prídem do kasína, stavím 100 euro a je veľký rozdiel, či prvýkrát vyhrám alebo či prvýkrát prehrám 100 euro. Pretože ak pri prvej stavke prehrám 100 euro, tak som skončil a môžem ísť domov. A keď stavím a vyhrám, tak môžem pokračovať v hre. Čiže v skutočnosti naozaj závisí od poradia udalostí, ako nastanú, aj keď tá cost-benefit analýza toto nezohľadňuje v takej najjednoduchšej forme.
Čiže zhrniem, máme problém správne odhadnúť, že či nejaká udalosť nastane alebo nie, alebo s akou pravdepodobnosťou, a máme veľký problém s tým, že závisí na poradí, v akom udalosti nastávajú. Dobre, tým sa dostávame k tomu, že toto možno nie je dobrý spôsob, akým vyhodnocovať, či projekt, či do projektu ísť alebo neísť, alebo či bude alebo nebude úspešný. Ale bolo by dobré mať nejakú mieru, na základe akej sa budeme rozhodovať, že či teda je dobrý nápad ísť do daného projektu alebo nie. A tým sa dostávame k antifragilite od Nassima Nicholasa Taleba. A on hovorí, že existujú nejaké tri možnosti, akými reagujú objekty alebo procesy alebo projekty alebo čokoľvek, na čo sa pozeráme, na vplyv vonkajšieho prostredia, konkrétne na pôsobenie času, pôsobenie chaosu, entropie, pôsobenie neistoty a podobne. Ukážeme si to na troch príkladoch. Predstavte si, že máte porcelánovú šálku a hodíte ju zo stola na zem. Čo sa stane? Veľmi pravdepodobne sa rozbije. To je teda jedna strana tejto škály, kedy povieme, že tento objekt, táto šálka pôsobením sily je krehká, pri pôsobení sily je krehká, a keď je krehká, tak sa rozbije. Samozrejme, keby sme tú šálku hodili nie zo stola na zem a nejakou silou, ale keby spadla z možno 5 mm, tak sa nič nestane a prežije to. A to sú objekty, ktoré sú robustné. Samozrejme, objekty môžu byť robustné pri páde zo stola. Napríklad, ak pozeráte tento podcast na videu, tak vidíte sekerku a sekerke sa nič nestane, keď spadne zo stola. Skôr je možno problém s podlahou, ktorá to nemusí prežiť. A to je teda taká nejaká tá stredná škála, kedy je ten objekt robustný. To znamená, že pri pôsobení zase sily, chaosu, času, neistoty a tak ďalej sa mu nič nestane, ale ani sa nejakým spôsobom nezlepší. No a na opačnom konci, ako krehké objekty, sú antifragile, antikrehké objekty, a to sú objekty, ktoré z tohto chaosu, neistoty a podobne ťažia. Príkladom môže byť ľudské telo. Keď na ľudské telo pôsobíte silou, tak pravdepodobne telo zareaguje a tá reakcia je, že sa obrní a začne vytvárať nové svaly. Znamená, že keď cvičíte alebo dvíhate ťažké veci, tak telo si povie, že aha, pozor, asi by som mal vybudovať viac svalovej hmoty, lebo vyzerá, že to bude v budúcnosti potrebné. A je to vlastne odpoveď, kedy telo kompenzuje nielen tú silu, ktorá bola na neho nejakým spôsobom použitá, ale aj nadkompenzuje. To znamená, že snaží sa vytvoriť svaly, ktoré zvládnu ešte väčšiu silu. Antikrehké veci sú rôzne ďalšie. Napríklad, keď si predstavíte púpavu, na ktorú pôsobí vietor a počasie, tak ten vietor vo väčšine prípadov spôsobuje problémy, ale pre púpavu jej umožňuje rozmnožovať sa. To znamená, že hovoríme, že púpava je antikrehká alebo antifragile na pôsobenie vetra. Čiže tieto jednotlivé objekty môžu mať takéto tri typy odpovedí na pôsobenie nejakých rôznych síl, chaosu, času a tak ďalej.
A čo je ale podstatné, že môžu mať rôzne odpovede pri rôznych silách. Ako som povedal, zhodiť šalku z 5 mm asi nie je problém. Myslím si, že ľudské telo by malo napríklad veľký problém, keby sme naň pôsobili obrovskou silou, napríklad keby ste sa naozaj silou mocou snažili zdvihnúť kamión a neprestali by ste, tak si asi veľmi ublížite. A myslím si, že ani tá sekerka neprežije pád z nejakého veľmi vysokého miesta alebo keď spadne na nejaký veľmi pevný objekt, tak sa tiež môže rozbiť. Čiže tá odpoveď, tá reakcia na to pôsobenie sily môže byť samozrejme rôzna. No a naspäť k tým projektom, že keď nevieme úplne presne, čo sa stane, predpokladáme, že na svete nastáva chaos, že na objekty pôsobia rôzne sily, že mám projekt a neviem, ako ho príjmu užívateľia, či ich naozaj príde milión alebo nie. A tak je dobré pozrieť sa, ako sa ten projekt alebo ten objekt správa pri rôznych situáciách, ktoré môže nastať, a či sa pri pôsobení toho chaosu zlepšuje alebo zhoršuje. A aj keď to možno znie zvláštne, tak existujú stratégie, pomocou ktorých sa dajú takéto odpovede, ktoré sú antifragile, to znamená, že pri pôsobení tých síl, chaosu, času a tak ďalej sa tieto objekty zlepšujú. A o takej stratégii si povieme pri investovaní, a je to teda všeobecná stratégia, pomocou ktorej sa dajú krehké objekty premieňať na antikrehké. Takže môžeme si o nej niečo povedať neskôr. Ale poďme sa teda pozrieť na centralizované versus decentralizované riešenia. Centralizované riešenie znamená, že mám riešenie nejakého problému. Napríklad poznáme centralizovaný súdny systém. To znamená, že máme jeden súdny systém, jednu sadu zákonov a snažíme sa tento jeden systém zlepšovať. A centralizované riešenia sa väčšinou snažia dosiahnuť stabilitu tých riešení pomocou stabilizácie prostredia. To znamená, napríklad keď už som povedal o tom súdnom systéme, tak mám stabilitu prostredia danú tým, že mám nejakú sadu stabilných zákonov, mám stabilné pravidlá, ako prebieha súdny proces, mám stabilnú sadu, alebo relatívne stabilnú sadu sudcov, ktorí rozhodujú. A teda na to, aby tento systém nejakým spôsobom bol schopný fungovať, tak sa snaží to prostredie zastabilizovať a potom v rámci stabilného prostredia ladiť nejakú odpoveď na to stabilné prostredie. Centralizované riešenia, ktoré stabilizujú prostredie, sa vyznačujú napríklad tým, že sa snažia vytvárať rovnaké pravidlá pre všetkých. Máme tu harmonizáciu trhu v Európskej únii, to znamená, nejaký centrálny orgán povie, že aké žiarovky sa môžu predávať, ako vyzerá banán, čo teda už asi neplatí zrovna toto pravidlo. Snaží sa harmonizovať napríklad výšku daní, to znamená, že je to nejaký systém, ktorý sa snaží spraviť rozhodnutia, ktoré stabilizujú trh, a potom vytvoriť jedno riešenie, ktoré je rovnaké na ten daný trh. Veľmi zaujímavé je, že keď si uvedomíme, že centrálne riadiť ekológiu, to znamená zachraňovať planétu a robiť nejaké environmentálne programy,
A cieľom je zase zastabilizovať prostredie namiesto toho, aby sme si uvedomili, že to prostredie sa stále mení. A centralizované riešenia sú veľmi krehké vo väčšine prípadov v tom poňatí talebovskom, to znamená fragile, pretože nezvládajú chaos. Keď sa to prostredie zmení, tak väčšinou veľmi pomaly reagujú a namiesto toho, aby sa prispôsobili, tak sa snažia to prostredie vrátiť naspäť do takého stavu, v akom boli predtým a tak ďalej. Okrem toho, tá stabilita prostredia znamená, že keď je niečo veľmi stabilné, tak sú tam väčšinou skryté rizika. Príklad je napríklad firma, ktorá, alebo ešte lepší príklad je mena, ktorá je príliš stabilná. Predstavte si, že by dolár voči ja neviem, zlatu a euru zároveň bol v podstate rovná čiara. Všetci sú radi, že majú stabilné prostredie, ale keď sa už tá stabilita nedarí udržať, tak väčšinou nastane veľký problém. Takýto problém nastal napríklad s britskou librou, kedy centrálna banka sa snažila stabilizovať hodnotu britskej libry, až kým to teda nezvládla a potom nastal chaos. Čiže ja tvrdím, že centralizované riešenia sú väčšinou krehké na zmeny prostredia, a veľmi často sú krehké aj na ostatné veci, na chaos, na pôsobenie času, práve tým, že možno dané konkrétne riešenie nielen, že sa nevie prispôsobiť, ale možno je aj celkovo zlé na nejakú podmnožinu problémov, ktoré sa snaží riešiť. Ak vidíte video, tak je tam obrázok, ktorý som si požičal od Michaela Mangera, kde sú dva ploty na ceste, ktoré sa snažia zabrániť prejazdu aut. A to znamená zastabilizovanie prostredia, ochrana cesty pred tým, aby tadiaľ chodili auta. A okolo plota vidíte vyjazdenú trávičku, ako tie auta tento plot obchádzajú. A to je taký veľmi pekný príklad toho, akým spôsobom tie centralizované riešenia zlyhávajú. A zlyhávajú tým, že keď nie sú vyhovujúce pre riešenie daného problému, alebo niekomu niečo príliš zakazujú, a tak tí ľudia na to reagujú a to prostredie sa mení. A prostredie vie obísť nejaké obmedzenia, ľudia sú veľmi vynaliezaví a keď im niečo zakážete robiť jedným spôsobom, tak nájdu tisíc ďalších spôsobov, ako to urobiť. Čiže možno poznáte a rôzne zákony, ktoré sa dajú obchádzať, a hovoríme, že ľudia obchádzajú zákony a že ten zákon bol myslený tak, ale ľudia našli nejaký špeciálny prípad, paragraf, alebo proste vymysleli nejaký spôsob, ako ten zákon obísť. A to je presne ten príklad toho centralizovaného riešenia, že mám nejaké pravidlo, ktoré je zafixované, poslanci počítajú, že bude platiť najbližších 10 rokov, ale tí ľudia reagujú každý deň a vymýšľajú, akým spôsobom vyriešiť daný problém, ktorý riešili. A keď im v tom niečo bráni, napríklad nejaký veľmi statický zákon, tak ho veľmi radi obídu. A čo na to decentralizované riešenie? Decentralizované riešenie znamená, že ľudia majú nejaký problém a namiesto toho, aby som sa snažil ten problém vyriešiť pre všetkých, tak si ja vyberiem podskupinu ľudí, najmä tomu študenti, a snažím sa ho vyriešiť nejakým spôsobom pre študentov. Niekto iný si vyberie skupinu podnikatelia a ten istý problém sa snaží vyriešiť pre skupinu podnikateľov.
iným spôsobom. To znamená, že v takomto systéme mám na jeden problém veľa rôznych riešení, ktoré sa ani vo väčšine prípadov nesnažia ten problém riešiť pre všetkých. A tým pádom nepočítajú s tým, že niekto stabilizuje prostredie. Dokonca, keď to prostredie nie je stabilné, keď vznikne nejaká podmnožina, ktorým dané riešenie nevyhovuje, tak je to ďalšia príležitosť vyriešiť ten problém iným spôsobom. A stabilita tých riešení, to zabezpečenie toho, že tie riešenia existujú, vyhovujú a problém je permanentne riešený, sa zabezpečuje v takomto veľkom ekosystéme decentralizovaných riešení tak, že jednotlivé konkrétne riešenia sa prispôsobujú prostrediu. A takéto riešenia vítajú výzvy, umožňujú rásť, čerpajú z chaosu, využívajú chaos a náhodu ako prostriedok rastu a časom dobré riešenia vyhrávajú a tie, ktoré nevyhovujú, tým, že ľudia si môžu vybrať to riešenie, ktoré im vyhovuje, tak také riešenia, ktoré nevyhovujú nikomu alebo vyhovujú len veľmi malej skupine ľudí, prehrávajú, krachujú, zomierajú a sú nahradené inými. Čiže ak máme veľmi meniace sa prostredie, ktoré sa nesnažíme nejakým zásadným spôsobom harmonizovať, stabilizovať a tak ďalej, a pozeráme sa na množinu všetkých riešení ako na ekosystém riešení, tak keď prichádza chaos, zmeny a tak ďalej, tak celý ten ekosystém riešení sa ako keby zlepšuje. To znamená, že keď počítame s tým, že všetko sa vo svete mení, tak ten ekosystém sa zlepšuje, pretože zlé riešenia zomierajú a ľudia nachádzajú dobré riešenia na tie nové podmnožiny, na tie nové podproblémy, na tie nové časti prostredia. To neznamená, že tým decentralizovaným riešeniam, že sú napríklad vždy lacnejšie alebo vždy lepšie. Decentralizované riešenia majú často napríklad vyššie transakčné náklady, pretože keď chcem vyriešiť problém, tak namiesto toho, aby som išiel do jednej organizácie, ktorá vždy rieši ten konkrétny problém, tak musím ísť do viacerých firiem, a viacerých organizácií a zistiť, kto ten môj problém vyrieši najlepšie. Čiže mám zase nejaké náklady na dohľadávanie, ako sme sa bavili v podcaste s Robom Chovanculiakom, ktorý mimochodom, ak ste nepočuli, tak odporúčam. Ale z dlhodobého pohľadu ten súbor všetkých decentralizovaných riešení je antikrehký, antifragile, pretože zase zlé riešenia umierajú a dobré riešenia pribúdajú a celý ten ekosystém sa prispôsobuje všetkým zmenám prostredia a tým pádom sa zlepšuje. Ale neznamená to, že každé jedno z tých podriešení musí byť úplne optimálne s najnižšími nákladmi a tak ďalej. Ale lepšie sa prispôsobuje zmenám. A ďalší problém je, že centralizované riešenia sú veľmi krehké na chyby a mali by sme si uvedomiť, že chyby sa stávajú. A takým pekným príkladom je nízkotučná dieta. Už som o tom hovoril aj v predchádzajúcich podcastoch, blogoch a veľmi často to použijem ako príklad v prednáškach. Je to niečo, čo vzniklo v roku 1939 na základe jednej neúplne dobrej štúdie a na jej základe Svetová zdravotnícka organizácia a vlády krajín začali odporúčať nízkotučnú stravu, v obchodoch sa začali objavovať všelijaké nízkotučné mlieka, jogurty a tak ďalej. A v roku 2015, teda pred dvoma rokmi, konečne Svetová zdravotnícka organizácia uznala, že to bola chyba a že ľudia začali nahrádzať aj zdravé tuky cukrami a v
tom prípade v zásade vznikla kvázi epidémia detskej cukrovky. A množstvo cukrovkárov vo svete sa veľmi výrazne zvýšilo a ľudia sú tučnejší a viac chorí. Čiže je to zase jedno riešenie, ktoré kto si povedal, že tuky sú zlé, jedzte menej tukov. Ľudia tým, že začali jesť menej tukov, tak samozrejme ich museli niečím nahradiť, aby mali energiu, a teda ich nahradili sacharidmi, čiže cukrom. A máme tu obrovské problémy s obezitou, s cukrovkou a tak ďalej. A na tomto je zaujímavé to, že neverím konšpiračným teóriám, že toto bol nejaký veľmi zlý úmysel a celý svet je skazený, lebo cukrárska lobby povedala, že poďme všetkých krmiť cukrom. Nemyslím si, že toto bolo tak. Myslím si, že to bola zhoda veľkého množstva okolností, nekompetencie, nedostatku vedeckého poznania. Ale čo je problém, že niekto odporúčal veľkému množstvu ľudí, čo majú robiť. Odporúčania sú niekedy v tomto prípade aj dosť povinné. Napríklad sa tieto odporúčania dostali do jedálničkov škôl, kde na základe týchto odporúčaní vlastne jedálne podávali jedlo, varili a podávali jedlo deťom, a od roku 1939 do roku 2015 v Amerike veľa ľudí bolo chorých, viac chorých a tučnejších. Máme tu teda tú epidémiu obezity. U nás si to samozrejme ešte stále nevšimli a nízkotučné jogurty sa predávajú aj u nás, samozrejme aj v Amerike, lebo v Amerike sa predáva všetko, čo si niekto kupuje. A takže zase jedno riešenie centralizované, kde nastala chyba a ľudia sú chorí a nebolo to teda dobre, bola to chyba. Druhý príklad je viac zo súčasnosti. A jedná sa o odporúčania na svetlá. Určite ste zachytili, že Európska únia zakázala predávať klasické Dysonove žiarovky. A máme všelijaké úsporné žiarovky a rôzne halogénové svetlá a tak ďalej. A ak vidíte video, alebo máte možnosť video, tak sa práve pozeráte na obrázok s frekvenčným spektrom jednej z tých úsporných žiaroviek. A čo je podstatné, že pri svetle nie je podstatné len to, že akou intenzitou to svetlo svieti, aj keď samozrejme svetlo z akejkoľvek žiarovky, vrátane Edisonovej, úspornej, akejkoľvek LEDkovej, má oveľa nižšiu intenzitu ako slnko, čiže je dobrý nápad vychádzať na slnko. Ale keď si porovnáte frekvenčné spektrum, tak pri tejto úspornej žiarovke vidíte, že je tam veľký kopček, veľký spike pri modrom svetle. Toto modré svetlo spôsobuje to, že vaše telo nevytvára melatonín a produkuje serotonín. To je taký klasický switch pre cirkadiánny rytmus, kedy telo po západe slnka prechádza pomaly do módu, že ide spať. A je to dané tým, že po západe slnka teda táto konkrétna časť modrého svetla už nie je a telo sa teda pripravuje na spánok. Keď ste pri umelom osvetlení, zrovna pri tejto frekvencii, tak vaše telo sa nikdy nezačne pripravovať na spánok a nikdy nezačne robiť melatonín a sú z toho poruchy spánku. Toto je teda prvý problém. Druhý problém je, že zase veľmi dôležité červené a infračervené svetlo, ktoré
pomáha pri produkcii energie, sa tu nenachádza. To znamená, že pri takejto super úspornej žiarovke síce Európska únia centrálne šetrí strašné množstvo energie, ale ľudia majú problémy so spánkom, bolí hlava a nemajú energiu. Takže zase niekto centrálne rozhodol, povedal, že takto to má byť, toto je riešenie problému osvetlenia, zachránime planétu a ľudia sú zase chorí a majú problém so spánkom. Mimochodom, problém so spánkom je podľa mňa absolútne najhoršia vec. Myslím si, že ak má niekto problém so spánkom, tak je úplne jedno, ako sa, alebo skoro úplne jedno, ako sa stravuje a či si dáva výživové doplnky a či cvičí. A myslím si, že keď má niekto problém so spánkom, tak je to prvá vec, ktorú by mal riešiť. Možno súčasťou toho riešenia je práve aj zmena svetla. Odporúčam, ak môžete, vystavujte sa dennému svetlu a slnku. O to sa momentálne snažím aj ja, aj keď tu na Bali, kde sa nachádzam, už pomaličky bude slnko za chvíľu zapadať, ale trávim veľmi veľa času na slnku. Mimochodom, tá úsporná žiarovka nemá ani ultrafialové B spektrum, ktoré je potrebné na výrobu vitamínu D. Toho veľa nemá ani klasická Edisonova žiarovka, ale teda dá sa nájsť osvetlenie, ktoré má veľmi podobné frekvenčné spektrum ako slnko a to je ešte lepšie. Čiže na svetle záleží. Keď už som pri tých svetlách, tak mnohé žiarovky a mnohé typy osvetlenia blikajú a to blikanie nevidíte, ale vaše telo ho cíti a tiež vás z toho môže boliť hlava. Takže nepozerajte sa len na účet za elektrinu, neverte úplne Európskej únii, že vie, čo je pre vás dobré a skúste decentralizovať svoje rozhodnutia o tom, akému svetlu sa vystavujete a myslím si, že budete mať zvýšenú kvalitu života. Zhrniem, ako sa decentralizované systémy zlepšujú pri neistote a chaose. Ten mechanizmus je taký, že existuje veľa riešení rovnakého problému. Najlepšie pre daný konkrétny segment alebo nejakú časť trhu a najlepšie riešenie vyhrávam. Ostatné riešenia, ktoré nie sú užitočné pre nikoho alebo pre veľmi málo ľudí, krachujú. Tento mechanizmus funguje vtedy, keď nie je prítomná harmonizácia prostredia, čiže to prostredie berieme také, ako je prirodzene, to znamená meniace sa, chaotické a tak ďalej. A existuje konkurencia, to znamená, neexistujú nejaké štátne výhody alebo regulácie na to, ako by dané riešenie malo vyzerať. Čiže to, že mám konkurenciu u výrobcov žiaroviek alebo nízkotučných jogurtov, mi je dosť na nič, keď Európska únia povie, že takto má vyzerať žiarovka a to, ako má vyzerať žiarovka, je zlé a škodí. Na to svetlo sú teda ľudia tiež rôzne citliví, takže niekto možno preferuje to, že ušetrí nejaké drobné na elektrické energii. Ja osobne preferujem to, aby som sa vystavoval zdravému svetlu. Pri centralizovaných riešeniach čakáme pomerne dlho, kým sa relevantní ľudia, odborníci a tak ďalej zhodnú, že to staré riešenie už je zlé a treba ho nahradiť nejakým iným riešením. A tým pádom sa veľmi pomaly prispôsobujú prostrediu a majú tendenciu skôr stabilizovať prostredie a nejakým spôsobom bojovať proti tomu tej prírodzenej neistote, chaosu a tomu, že sa veci menia. Takže toľko z tohto podcastu. Verím, že vás koncept antikrehkosti, antifragility zaujal a verím, že by ste v živote chceli veľmi veľa vecí, ktoré sú vystavené neistote, napríklad možno vaše financie, zdravie, možno
a možno nejaké ďalšie dôležité aspekty vášho života. A možno by ste ich chceli premeniť na antifragile, antikrehké. A v konkrétnych prípadoch sú samozrejme riešenia, ktoré sú antikrehké. Ako som ukázal, je dobré decentralizovať a je dobré vyberať si riešenia, ktoré sú decentralizované a tým pádom majú vyššiu šancu na to, že sú antifragile. Ale existujú aj iné všeobecné stratégie, okrem decentralizácie, ktoré môžu zvýšiť antifragilitu. A v jednom z ďalších podcastov sa pozrieme na to, ako vytvoriť takúto stratégiu, ako v neistom svete vytvárať systémy alebo riešenia, ktoré reagujú na chaos alebo neistotu pozitívnym spôsobom a ako z tohto chaosu a neistoty môžeme ťažiť. A na záver teda už len odporúčam knižku Nassima Nicholasa Taleba Antifragilita, ktorá myslím vyšla aj v slovenčine alebo v češtine. Ja som ju čítal v angličtine a je to jedna z najlepších knížek, aké som kedy čítal. Myslím, že mnohým ľuďom dá veľa a okrem iného aj veľa zábavy. A zároveň by som chcel poprosiť o to, aby ste tento podcast poslali svojim kamarátom, ak si myslíte, že má nejaký zmysel a asi ak ste sa dopočúvali až sem, tak vám niečo dal, ináč by ste ma dúfam vypli v polovici. A takisto sa prihláste na odber nových epizód tohto podcastu. Prihlásiť sa môžete rôznymi spôsobmi, ak používate Apple zariadenia, iPhone a iPad, tak sa môžete prihlásiť priamo v podcast aplikácii a nové epizódy vám budú chodiť priamo do vašej podcast aplikácie. Ak používate iné zariadenia, môžete sa prihlásiť cez YouTube, cez akékoľvek iné podcast aplikácie alebo mi môžete dať svoju e-mailovú adresu a dozviete sa o novej epizóde e-mailom. Takže vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa tešíte na ďalšie vydanie, kde si povieme všeobecnú barbell stratégiu na to, ako z krehkých vecí robiť antikrehké veci. Majte sa pekne.